Dobrú noc. Ako dobrú noc? Však máš ešte omietku na tvári. To je make-up. Keď myslíš, ale snáď si to ideš zmyť? A načo, veď takto ušetrím čas, že sa ráno nemusím líčiť a hlavne sa mi ani nechce. No mňa porazí a ja sa čudujem, čo furt musím prať tie špinavé návečky na vankúš. To je zas zvečer toto. Že ja sa vôbec rozčudujem, raz to budeš lutovať. Tieto reči. Ideš do postielky? Ešte si idem vyčistiť pleť. A nemôžeš to vynechať? No to určite ani keby traktory padali. Len som sa pýtal. Čo si ty myslíš, že toto je len tak zadarmo? Vieš koľko času a peňazí to zožerie? Čistiaci gel, hydrofilný olej, odličovacie mlieko, micelárna voda, hyaluronové sérum, vitamín C, pleťový olej a hydratačný krém.